myslím, že to bolo 5 rokov dozadu. Nie, G-Strings funguje zhruba 5 rokov. Má za sebou strašne veľa vystúpení. S babami sme spolu rok, hráme, je nám veselo, tešíme sa. Máme zhruba aj zajtra nejaké vystúpenie, takže cvičíme, ako ste mali možnosť vidieť, ako to funguje v našej sáličke. Fungujeme tu v Istropolise, v Jumbo centre, máme svoju sálu, máme svojich trénerov, ktorí nás mučia, cvičia, dávajú na choreografie jazzové, klasické a máme z toho všetkého veľkú radosť. Tak ja konkrétne som začala hrať až ako 7 alebo 8 ročná, už presne neviem. A je to v podstate na hru na husliach dosť netradičné, pretože deti začínajú veľmi skoro, už od tých 5-6 rokov. Lenže s tým rozdielom, že keď začínajú také maličké, tak nevedia, čo chcú. A ja som strašne chcela hrať na husliach. Raz som počula v škole, mali sme taký mini koncert, prišla nám zahrať jedna dievčina, doteraz ju poznám, v podstate moja kamarátka a mne sa tá hra na husliach tak strašne zapáčila, že som našich dránkala, že ja musím hrať na husliach. No tak musela som síce našim sľúbiť, že pri tom zotrvám, tak mala som aj ťažké obdobia. Není to také jednoduché, je to veľmi náročný nástroj, ale zotrvala som pri tom a som šťastná, lebo to, že na husliach hrám, tak môžem hrať aj s babami v G-Strings. Ja pochádzam z umeleckej rodiny, takže u mňa to bolo viac menej také, že keď som začala hrať na husle, tak som ani nevedela, že som začala hrať na husle, pretože som mala 4 roky a už som držala husle v rukách. Ale zotrvala som pri tom celý život doposiaľ a neľutujem to, určite som mala viacej takých tých zlých dní, kedy som to chcela vzdať, ale študujem na vysokej škole, takisto husle a drží ma to doteraz, pretože tie husle si človeka asi obľúbia tak, ako si človek obľúbi tie husle. No a obľúbila som si baviť s G-Strings a je mi s nimi fajn a dúfam, že nám to dosť dlho vydrží. Ja som tiež tak ako Danka z hudobníckej rodiny, takže u mňa klavír husle bolo ako musíš. A potom, keď som prišla na konzervatórium, na ktoré som musela, alebo teda už aj chcela, tak potom sa to tak zlomilo, že potom som už akože sama chcela. A je to strašne rozdiel, keď človek chce, ako keď musí. Takže tak. Ale zase, keby som zo začiatku nemohla, že nebola nútená, tak to vlastne by som neviem, čo robila. Takže som vlastne vďačná, že ma do toho nutili, lebo inak by som nehrala. A potom by som to ľutovala, lebo už sa to dá späť nedá dať. Vlastne potom nikdy. Náš videoklip Angel Dust bol natočený 7. mája v českých Lukaviciach na krásnom zámočku, ktorý bol síce krásny, ale taký polorozpadnutý, ale bolo tam veľmi krásne a šéf produkcie bol Tibor Pouva a režisér bol Karel Březina. Bolo to úplne fajn, celé toto nahrávanie videoklipu. Máme také milé spomienky stadiaľ, keďže to bolo pomaly na rozsypanie ten kaštiel. Teraz sme tam pomaly báli chodiť, ale nie. Hlavná predstaviteľka Bára hrala hlavnú rolu, taká pekná kočka. A treba vidieť ten videoklip, aby si každý o tom utvoril svoj vlastný názor, že vlastne o čom to je. Myslím si, že to nie je tak prvoplánové. Snažili sme sa teda. Hlavne ten Karel Pouva teda ako producent s Tibou Pouva sa snažil vtiahnuť v podstate do deja. Terajšie klipy sa moc tak netočia, že teda máte nejaké také bábenky alebo chlapcov niekde pri bazéne a toto je úplne o niečom inom.
naozaj bolo všetko povedané. Čo dodať? No, bola tam úžasná atmosféra. Natáčalo sa to aj ráno, aj v noci. Keď my sme my sme natáčali už len večer. A bolo to tam naozaj strašidelné. Báli sme sa tam chodiť. Proste bol to úžasný zážitok, jeden z najkrajších, ktorý spolu máme, myslím. A výsledok stojí za to, je to fakt úžasné. Dúfame, že sa to bude páčiť všetkým, nie len nám. Treba samozrejme spomenúť kameru, na ktorej ten videoklip bol natočený. Bola to kamera Panavision Genesis a bola to výborná kamera, ktorou bol natočený napríklad aj Superman alebo film Apokalypso, takže sme na toto pyšné. Prehovárame tak nášho producenta Pala Hudáka, aj on s tým prišiel, že by sme teda išli ešte do druhého klipu, takého menej náročné finančného a malo by to byť na pesničku, ktorú počujete už aj v City rádiu, ktorú sme natočili vlastne s Čistým cholom a Lúzou, Beats in my boobs. A toto by práve malo byť o niečom inom, o takej tancovačke, o takom radovaní sa a tak ďalej. Tak sa teším, že ak aj toto vyjde, tak to bude super. No a do budúcna čakajú nás krásne vystúpenia. Budeme cestovať na Cyprus, takže si predĺžime troška leto. A do Varšavy. A ešte kde? No samozrejme na Slovensku, Čechy a Treba pozrieť našu stránku www.gstreams.sk. Hudobný vzor nemáme, lebo my keď prídeme domov, tak musíme žehliť a upratovať. To je všetko.